Ahojte, volám sa Habsburg a vítam vás pri mojej novej knižnej recenzii. Dneska budem recenzovať knihu Muflon Anciáš. Anciáš je muflon, ktorý sa stal kamionistom na prahu dospelosti a spočiatku vozil len mlieko a rožky po meste. Potom, keď išiel v teplačikoch niečo vybaviť do okresného mesta, tak to prišlo. Povedal si, že skúsi opustiť okres, kraj, a neskôr prišlo aj na kontinent. Zo zakomplexovaného muflona sa postupne stal schopný cestovateľ a tak sa muflon Anciáš prihlásil do firmy, ktorá mala rozvážať rôzne veci. Najprv išiel podviesť magnety na Ukrajinu. Prečítame si nejakú ukážku o magnetoch, ktoré dovážal na Ukrajinu. Dobrý deň prajem. Colná a pasová kontrola. Čo veziete? Magnety, pán colník. Nech sa páči, tu sú doklady, reagoval pohotovo Anciáš a vychutnával si, ako zvláda situáciu. Všetko prebehlo bez problémov a Anciáš zamieril rovno na Užhorod. Ako si tak pokojne drapká kopítkami o pedále, zrazu spozornie a riadne dupne na brzdu. Čo to tam bolo na ceste? Ten červený pasík, po ktorom som prešiel, čo to je? Anciáša prepadli obavy a okamžite odstavil vozidlo ku krajnici. Utekal pár metrov naspäť, aby sa presvedčil, či je všetko v poriadku. A nebolo. Ten červený pasík bola naozajstná dážďovka, ktorá porušila úplne všetky pravidlá bezpečnosti na cestách a nasmerovala si to krížom cez hlavný ťah na Užhorod. Priechod prechodcov tam veru nebol. Na Anciáša až mu dloby išli, keď zbadal, čo sa stalo. Nie! Začal panikáriť muflon a už aj išiel vytáčať linku záchrany 112. V šoku zahlásil doktorovi, čo sa stalo, ale neuvedomil si, že keďže je v zahraničí, doktor mu vôbec nemusí rozumieť. Nešťastnému muflonovi sa v priebehu pár sekúnd zrútil celý svet a tak dokonale sa mu poprehadzoval rebríček životných hodnôt, že ani sám tomu veľmi nerozumel. Rozplakal sa ako malý muflonik. Čo si myslíte? Dorozumie sa muflon Anciáš aj na Ukrajine? Viac sa dozviete v tejto knihe. Okrem Ukrajiny navštívil ešte Čínu, Rusko, Čukotku, New York, čiže Ameriku, Ekvádor, Antarktídu, čo je mimochodom najjužnejší kontinent sveta, Burkinu Faso a tiež Egypt. A jeho posledné stanovište pred domovom bol Istanbul v Turecku. Ako všetci vieme, Istanbul je na 2 kontinentoch. Jednoducho, muflon Anciáš si toho veľa užil. Veľa si toho užil aj v pokračovaniach. Ako muflon Anciáš cestoval na západ, ako muflon Anciáš sľub dodržal a muflon Anciáš a mimozemšťan. Mimochodom nedávno vyšla nová kniha Chrontulienka. Ale o ďalších knihách od Branislava Jobusa zas inokedy. Čítali ste už nejakú knihu od Branislava Jobusa? Ak áno, napíšte mi do komentárov.